Microsoft Teams je najúčinnejším a najefektívnejším nástrojom pre tímovú spoluprácu. Slúži totiž ako virtuálne pracovné miesto s množstvom kancelárií a tímov, ktoré môžu spolupracovať na rôznych projektoch. Rozhranie Microsoft Teams je na prvý pohľad jednoduché, pritom však ponúka množstvo užitočných funkcií a možností. Dominantou vrchnej lišty je vyhľadávacie pole. Vyhľadávať môžete konkrétneho používateľa či celé týmy. Cez vyhľadávacie pole môžete prechádzať aj posledné rozpracované súbory, zavolať niektorému z kolegov alebo si zobraziť všetky vami nezobrazené aktivity, ktoré sa v týme udiali. Stačí, keď napíšete lomítko a vyberiete si príslušnú akciu, ktorú chcete v rámci Microsoft Teams vykonať. Dokáže vám to ušetriť veľa času. V pravom rohu sa potom nachádza informácia o vašom účte, kde môžete meniť svoj pracovný stav alebo upraviť nastavenia svojho profilu. Ľavý panel obsahuje karty aktivita, konverzácie, týmy, schôdze a súbory. Tri bodky potom po rozkliknutí obsahujú ďalšie aplikácie, s ktorými môžete v spojitosti s Microsoft Teams ďalej pracovať, napríklad OneNote, Planner alebo Zmeny. Po rozkliknutí danej karty sa vo vedľajšom bielom paneli zobrazuje konkrétny obsah, napríklad tými, ktorých ste členom. V prípade, že ešte žiadny takýto tým nemáte, ľahko ho vytvoríte kliknutím na možnosť pripojiť sa alebo vytvoriť tým. Takto sa môžete pripojiť k týmu, ktorý už napríklad vytvoril niekto z vašich kolegov, alebo kliknutím na tlačidlo Vytvoriť tým založiť úplne nový budete musieť vyplniť názov týmu a prípadne aj jeho popis. Potom stačí zvoliť, či bude tým súkromný či verejný. V prípade súkromného týmu môžu nových členov pridávať len vlastníci daného týmu. Môže nastať prípad, kedy bude mať už vytvorený tým rovnakú požadovanú štruktúru ako tým, ktorý budete chcieť novo založiť. V takom prípade to môžete využiť a kliknúť na možnosť Vytvoriť tím pomocou existujúceho tímu ako šablóny. Týmto dojde k duplikovaniu zvoleného tímu, vrátane všetkých prvkov, ktoré vyberiete. Úlohy v rámci tímu sú trojakého typu. Vlastník, člen a host. Vlastníkom je spravidla pravidla zakladajúci člen tímu, môže ním však byť aj niektorý z poverených členov a má v rámci tímu najvyššie právomoci. Ostatní sú buď členmi alebo hostiami, teda externistami mimo organizáciu, ktorí sú do týmu prizvaní. V každom týme môžete vytvoriť tzv. kanály, ktoré slúžia vždy k rôznym účelom. Napríklad v týme s názvom Marketing, v ktorom budú komunikovať a operovať ľudia z marketingového oddelenia, možno vytvoriť kanály Všeobecné, Newsletter alebo Promomateriály. V konkrétnom kanále medzi sebou môžu členovia zdieľať informácie, nápady či súbory. To urobíte tak, že na dolnej lište zahájite kliknutím konverzáciu. Na vašu konverzáciu potom môžu vaši kolegovia ďalej reagovať tým, že na ňu odpovedia. Ak sa stane, že potrebujete odpoveď konkrétneho kolegu, stačí ho v konverzácii označiť. To urobíte tak, že napíšete zavináč a za neho začnete písať jeho meno. Aplikácia vám potom za pomoci našeptávača odporúči označenie jeho profilu. Označenie kolegu potvrdíte kliknutím na jeho meno. Potom už stačí pripojiť požadovanú informáciu alebo prozbu. Text môžete následne formátovať, pridať k nemu interaktívne doplnky ako emotikony, gify alebo nálepky. K textovej správe môžete pripojiť súbory, a to ako z počítača, tak aj z pripojeného účtu na OneDrive. Tie sú zároveň spätne dohľadateľné v sekcii súbory na firemnom OneDrive účte v priečinku s názvom Súbory konverzácie aplikácie Microsoft Teams. Microsoft Teams môžete využiť aj pre audio či videohovory s funkciou Zahájiť schôdzu. Stačí, keď kliknete na ikonu kamery, nastavíte vlastnosti hovoru a zahájite hovor. Ak vytvoríte nový tím, Spoločne s ním sa automaticky vytvorí kanál Všeobecné. Každý kanál je možné navyše rozdeliť na tzv. karty. Každý nový kanál má v predvolenom nastavení tri základné karty. Konverzácie, súbory a wiki. Pre potreby konkrétneho týmu však môžete vytvoriť ďalšie karty kliknutím na symbol plus. Karty môžu prepájať ďalšie Microsoft aplikácie s vašim tímom v Microsoft Teams. Môžete tak napríklad vytvoriť kartu s názvom Plán a prepojiť Microsoft Teams a Microsoft Planner. Nemusíte však nutne prepájať len aplikácie Microsoftu. Využiť môžete aj prepojenie svojho týmu v Microsoft Teams a ďalších aplikácií, napríklad Trello, Evernote, Asana a podobne.